Ahoj, dnes by som ti chcel ukázať jednu novinku, čo mám do Vidopo. A je to toto hovädzie osobuko. Toto je vynikajúce mäsko, ktoré je dobré na pomalé varenie so zeleninou koreňovou a s červeným vínom, ktorý si tiež u nás môžete kúpiť. Hodí sa k tomu napríklad takýto kabernet, niečo ľahšie. Hovorím to preto, lebo toto mäsko nemávame pravidelne a hlavne takáto kvalita sa nedá zohnať každý deň. A toto je mäsko od dodávateľa, ktorý má vlastnú farmu hovädzieho dobytka, takže naozaj kontrolovaný chov s ľahkým vystupovaním pôvodu toho zvieraťa. A tento recept na osobuko, ktorý som spomínal s tým vínom červeným a s zeleninou, je veľmi obľúbený v Taliansku. Práve dnes tu bol u nás jeden zákazník, zhodou okolností je z Milána, pochádza z Milána. No a potvrdil nám, že áno, osobuko je tam veľmi často varené a veľmi obľúbené. No hovorím to tiež preto, lebo práve teraz otvárame takú aktivitu, kde vytvárame e-mailovú skupinu s limitovaným počtom ľudí, ktorým budeme posielať informácie o takýchto novinkách, o akciách a rôznych ďalších veciach. Takže ak by ste chceli byť súčasťou takejto skupiny a dostávať takéto zaujímavé a dôležité informácie, tak nám prosím vás pošlite e-mail na objednávky@dovidopo.sk alebo ten mail nadiktujte u nás obsluhe pri pokladni. Pekný večer ešte a dovidopo.